Takže, milí priatelia, rozprávame sa s Adamom Žampom, reprezentantom Slovenska v lyžovaní. Tak ste v Banskej Štiavnici na špeciálnom vojenskom letofeste ako člen Dukly Banská Bystrica. Aký máte pocit z tohto podujatia? Tak zatiaľ je to veľmi pekné, je to také malé, príjemné, ľudia sa tu tak stretávajú a je tu veľmi milá atmosféra. Aj tí ľudia, ktorí si boli zobrať nejakú podpiskartu alebo pexeso z Dukly, tak mali z toho dobrú skúsenosť a sme veľmi radi, že sme mohli prísť podporiť takúto super vec. Skončili sa olympijské hry. Vy ako športovec predpokladám, že ste ich sledovali. Čo najviac ste sledovali a ako ste ich hodnotili? Tak myslím si, že to boli veľmi dobré olympijské hry, hlavne, že vôbec boli. To bolo super, lebo po tom roku veľmi náročnom pre športovcov to nebolo easy, aby sa pripravili čo najlepšie. A najviac som sledoval určite atletiku. Takisto som si pozeral aj cyklistiku a fakt super výkony našich, najmä vodné športy, vlastne Jakub Grigár, super medaila, čiže aj to som určite sledoval. A veľmi som držal palce aj Maťovi Totovi, ktorý tu tiež bol dneska. Bohužiaľ tomu to nevyšlo tak, ako by chcel, ale aj tak klobúk dole pred jeho veľkou kariérou. Vy ako zimný športovec sa už nejako chystáte na vašu olympiádu? Áno, tak naša olympiáda má byť v februári a už je príprava v plnom prúde. Akurát ideme teraz na sústredenie a verím, že sa čo najlepšie pripravíme a že tá olympiáda bude a že budeme môcť čo najlepšie reprezentovať Slovensko a robiť čo najlepšie výsledky. Vy ste mali teraz vlastne tú ostatnú sezónu takú, dá sa povedať, takú najlepšiu. Čo bolo v nej také najdôležitejšie v tom, že sa podarila takto tá sezóna? No tak bola to fakt veľmi dobrá sezóna pre mňa. Zmenil som trošku materiálové nastavenie, ktoré mi sadlo pravdepodobne a na ktorom som sa cítil veľmi istý. A v tých pretekoch som možno dával pozornosť aj trošku na iné veci, pretože ma dosť bolel chrbát a sústredil som sa na to, aby ma ten chrbát nebol a možno aj to prinieslo tie lepšie výsledky. Človek nikdy nevie, ale som rád, že tá sezóna bola taká, aká bola. Tak na tomto podujatí sú aj masáže, tak môžete vyskúšať. Áno, je to pravda, všimol som si to tiež. Aj keď masáž, ja som v takom stave teraz, že viac musím cvičiť a nie len masáž. Ale tak určite si myslím, že veľa ľudí vyskúšalo aj masáž. Už neviem, či vy, alebo či brat sa vyjadril k tomu, že vlastne tak najviac v popredí, čo sa týka lyžovania, je vlastne Petra Vlhová a ako keby sa na ostatných zabúdalo. Možno sa to už trošku zlepšilo v tomto smere zo strany médií, je to hlavne teda asi? No, tak ja si myslím, že práve že naopak tá Peťa je fakt super reklama pre to slovenské lyžovanie a nebyť Peťi, tak myslím si, že ten náš šport lyžiarsky nie je tak vnímaný na Slovensku. Čiže určite super, že Peťa robí takú reklamu, ako robí a vďaka nej sme na výsledni, sa dá povedať aj my. Aj keď naše výsledky sú samozrejme trošku iné ako Peťine a možno keď to ľudia tak porovnávajú, tak to berú trošku inak, ale ja si myslím, že každý, kto sa do športu rozumie, tak vie, že jazdiť na svetovej úrovni je v čomkoľvek veľmi náročné. Ďakujeme pekne a nech sa darí ďalšia sezóna a vo všetkom nech sa darí. Ďakujeme pekne, všetko dobré, takisto.